Anička. Upokojte sa, pán kapitán. Kto ste? Ja sa volám Viera. Prečo som tu? Našli vás v lese. Čudné. Vy? Ľudia s automatmi. Čo je so mnou? Ste chorý. Doktorka? Váš doktor je Kuzúrka. Ako som sa sem dostal? Našli vás v lese. Ani nezabili? Talizman? To je Janošik. Dobrý, spravodlivý zbojník. U nás je pekná legenda. O ňom. Petra ráno. Áno, celá rota nad Bohavtách. Myslím, Viera má pravdu. Treba si všimnúť slovenského kapitána. A čo až sa iba v horúčte preriekol? Nie. Som presvedčená, že do telefónu hovoril náručky hlasno kvôli mne. Nemusel opakovať to, čo počul. A potom cítim to. Nuž čo? Navrhujem dôkladne overiť kapitánové údaje. Dohodnuté. Školu a deti sa musia... Ja som učiteľ. Ja som tiež učiteľ. Tak čo, detičky? Kto z vás vie, kde je Československo? Dávno si vás všímam. Nechce sa mi veriť, že vy ste boli zavretí ako politickí. Prečo kričíte plecami? Ste neaktívni. No prečo neprotestujete proti zlému zásobovaniu potravinami? Prečo neprotestujete proti hrubostiam niektorých dôstojníkov? Nakoniec, kde je ten váš vojenský výbor? Existuje, pán Stotník. Pre vás, Čoplovič, kapitán. Prisahal som Československej armáde, nie fašistom. Áno, pán kapitán. Čo si to hral včera za divadlo? Aké divadlo? No, s tými pesničkami. Mám rád zbojnícke pesničky.
To znamená, že ti je veselo, keď teraz ideš na zboj. Tebe je smutno. Kašlem na nich, aj na tamtých. Chcem slobodu pre seba, víno, baby. Lenže na svete nie si sám. Stochneš, ak si nenájdeš správne miesto. Či, moje miesto, medzi vami, ale civile. Jožo, počúvaj, strieľame. Do neba, jasné? Jasné. Juro. Stratili sa zase 5-6 vojaci. To je v poriadku, pán podplukovník. Zapíšem ich do zoznamu padlých pri plnení bojovej úlohy. No, len aby nezapísali aj vás. Informovali sme Moskvu o vašej pomoci. Poprosili nás odovzdať vám poďakovanie. Naše velenie je toho názoru, že spolupráca za víťazstvo nad fašizmom sa bude upevňovať. Ďakujem. Ale myslím si, že takýchto ako ja je už teraz veľa. Celý zbor pod velením generála Svobodu bojuje za budúcnosť nového Československa. Áno, viem. Počul som už o ňom veľa. No, Hirner, strážca nového poriadku. Poriadku? Nezdá sa vám, že má priveľa protivníkov, ten váš poriadok? Len vyšier sa vie skrotiť odpor menej cenných nácií. Áno, s pomocou menej cenných nácií. Myslím tým vašich spojencov. Zvíťazíme. Nebudeme mať spolu nejaké konflikty. A čo bude potom s vašou teóriou vyššej rasy?